čo tak skutočné hodnoty? Staň sa influencerom pravých hodnôt. V Broker Service Group ťa pozývame na cestu poznania a vzdelávania. Vo svete financií, kde dávaš nádej a istotu v období beznádeje a prichádzaš vtedy, keď ostatní odchádzajú. Dávaš ľuďom možnosť výberu a správneho rozhodnutia. Pomáhaš im platiť menej tam, kde treba, neplatiť tam, kde netreba. A zachovať si dôstojnosť aj v starobe, ktorú dnes mnohí ľudia strácajú. Pretože skutočná hodnota nespočíva len v tom, čo si človek vybuduje, ale v tom, ako to dokáže ochrániť. Broker Service Group nie je len o kariére. Je o hodnotách, ktoré prinášame našim klientom každý deň. Či už sa nájdeš v hypotékach, poistení alebo financiách, stávaš sa súčasťou tímu, ktorý vytvára hodnoty pre klientov aj pre vlastný život. A práve v tom spočíva skutočný vplyv. Broker Service Group. Staň sa influencerom pravých hodnôt.